Prajeme si krásny deň. Máme 16. októbra, najkrajší deň nášho života. Slniečko nám nádherne svieti, vyhrievam sa tu. V noci sme mali asi aj nulu. Ráno bolo 3 stupne, keď som vyliezla. Ale ešte stále spím na terase. Aj keď musím povedať, že dnes v noci som cítila už chlad na tvári. Ako bolo mi teplo, ale na tvári. Máme za sebou nádherný víkend. Verím, že aj vy. My sme si nesmierne užili tú víkendovú žúrku, bylinkovú. Dievčatá, ak ma pozeráte, ešte raz ďakujem za to súznenie, za tú nádhernú energiu prepojenia a plynutia, ktorá nám bola dopriata. A milí moji, poďme na tú numerológiu dnešného dňa. Dnes sme zo 16-ky, zo 7-ky darom dostali liečivú zmenu. Upevnenie sa v základných hodnotách a v kartách orakulum života dievčat slnka srdci je táto energia nazvaná aj ako skúška. Skúška, príde niečo zvonka. Nejaký impuls, na ktorý bude treba reagovať. To sme dostali darom. V kľúči dnes máme 4 z 13. To je transformácia. Hmota, systém, disciplína. Aby sme sa týmto spôsobom preštrikovali k poslaniu dnešného dňa, a to je 6 z 15. Láska, krása, harmónia, ale aj odpútanie sa, zbavenie sa závislosti. K tomu smerujeme celý deň. A tak preložené do praktickej reči. Mrkni sa na svoje závislosti. Možno ti hneď napadla nejaká tvoja závislosť, ktorej sa chceš zbaviť. Možno je to len, možno objavíš niečo, nejakú prdku, nejakú blbinku, ktorá by sa dala nazvať závislosťou, a je to niečo, na čom lípneš a úplne zbytočne. Môže to byť nejakým spôsobom pootočené uška na hrnčekoch alebo čokoľvek. Proste blbinka. Rozhodni sa, ktorej tej závislosti sa zbavíš. Jednu si vyber. A vymysli spôsob, ako prekabatiť hlavu, aby si to už ďalej nerobil, nerobila. Vymysli ten systém. Čo namiesto toho budeš robiť? Lebo ako budeš reagovať, keď príde to nutkanie? No a dnes aj urob prvý krok. Dnes to urob inak. Ak by sme sa bavili o tých hrnčekoch, tak ich dneska poukladaj inak. Povedz si, že nemusí to takto byť, nemusím na tom lipnúť. Ak je to zase nejaká iná závislosť na nejakom človeku napríklad, alebo na nejakej situácii, tak dnes to urob inak. Dnes urob ten prvý krok zbaveniu sa tejto konkrétnej závislosti. Odhoď ten batoh. Jedenkrát. Keď to urobíš 21 krát za sebou, bude odhodený navždy. Tak vám prajem krásny pondelok. Užívajme. Nádherný deň.